Let's do this, boy! Dobre, tak do mesiaca budete mať internet. Začneme Roldorom. Ne. Evžen, choď do klietky. Už koniec vychádzok, jasné? Nero... Prestaň. 50 centa, malý rapper. Ja som väčší ako... Ešte, a ty rapuješ normálne? Sikili pompače. Makli fana exto. Istor. Počúvaj ma, Evžen. Ja mám normálne pocit, že my sme v nejakom hrade a toto sú normálne hradné žaláre a nie že pivnice. Pozrite sa na tú chodbu. Toto je normálne hororový film a nie že pivnice. Na lyžičku ešte. Na lyžičku daj si jeden kryštálík. Poď to, musíš hrať, lebo idem sa vysrať. Nejdeš sa vysrať. Musíš tu čakať, kým zóna... Ale ja mám robotu. Ale ja sa musím vysrať. Tak idem zatiaľ hrať. Iba ostaň, neumri. A teraz som dal Evženovi kľúče od auta, že choď normálne do auta, že počkaj ma. Tak Evžen došiel, tam sa zavrel, zabednil sa tam. Ja teraz otvorím dvere. Smrade jak oné v opičárni a viete prečo? Lebo Evžen si dal zatuchnuté tričko na seba. Evžen. Prečo si dal zatuchnuté tričko na seba, Jakub? Keď som povedal, že si máš dať staré tričko, nie že ho vyťahneš oné zo spodku špinavého. Vieš čo je to, že Galeris Geloch? Povedz, že Evžen je Galeris Geloch. Ne. Povedz to prosím. Má 7% baterky, papa, povedz prosím. Ja to neviem ani vysloviť. Evžen je Galeris Geloch. No tak, Evžen je Galeris Geloch. Počul si, Evžen. Počul si, čo ti tatko povedal? Vieš, čo to znamená? Neviem. Kokotia hlava. Kokotia hlava. Polbansky. Šelaši, ty meníš byty ako ponožky. Zoberiete lopatku a metličku a takto nahrniete, môj zlatý. Tak nahrniete pekne. Dobre, keď máte nahrnuté, zoberiete lopatku a takto dáte. Betka, vráť to na miesto, prosím. Nie. To nepotrebujeme. Potrebujem to hneď. Na čo? Vezmi, kto toto nepotrebuje. A čo s tým budeš robiť? Strašiť? A koho? Čo máš, 80 rokov? Ale to je oné, to je na tie nástroje. To je na ladviny. Tu si dám zuby, oči, nechty. Sem si dám vytrhané vlasy. A... No poď, Betka, musíme ísť, poď. Dobre. Nie, to tu... To tu nechávame. Betka, Zrkadlo do kúpeľne. tomu ver zrkadlo do kúpeľne. Ale toto odlož na miesto, prosím. Nie, odlož to ty, keď nechceš, aby som to mala. Páne, vy čo tu robíte? Čo hovoríš, čo ma natáčaš? Čo? Čo ma natáčaš? Chod s tou kamerou preč. Páne, ukludnite sa. Pán s tým preč, nenatáčaj ma. Páne, Som ti povedal, nenatáčaj ma, ne? Čo robíš? Mám tú kameru napchať do ryti, alebo čo? Tu majú análne kolíky. A pre tých sadomaso majú aj kovové. S ostrou hranou. Dobrý deň, dobrý deň, ja vám rád pridám. Máme tu postele rôzne, chceli by ste nejaké postielky? no. Napríklad táto posteľ, na tej posteľke, tam spal Ludovít 18. Ale vieš o tom, že tu sa len matrace predávajú. Madrace, dobre, tak, ale ja predávam aj postele kompletné. Dobre? A rošty voľaké máte? Ja snáď viem lepšie, čo predávam. Dobre, ja to predávam. Voľaký rošt. Rošty. Máme rošty na grilovanie prasiatka, Ne, máme ak som rošty na na do grilovanie... spálne rošt. No spálne vám nedoporučujem grilovať, ale môže byť aj to, no, keď chcete grilovať v spálni, tak by som vám doporučoval menší rošt, gulatý rošt. Tento chcem rošt. To ale nie je na grilovanie, to je drevený rošt, to by vám zhorelo. Ale nie, že to dolámeš, hej. No poď. Čo máš, 5 rokov? Netko, idemo. Prejde, prosím vás, ja tu mám, odpočívam tu. Tu je nejaký... Počúvaj ma!
Koľkokrát mám povedať, že tu nemáš byť? Pane, vy ma už tretí deň prenasledujete. Keď mne sa tu páči. Pane, zavolám políciu na vás, pane. Keď mne sa tu páči. Pane, naozaj. Už prosím, máte dosť, pane. prosím. Pane. Pozrite, čo, Ale ty si povedal, že to bude moja pracovňa. Pozrite, čo dokážem. Tak si chceš ju ty? Chceš to Dáme si fight o tú perfektnú pracovňu. To čo si spravil? Na mňa kúkaj zase s tým okom. Čo robíš? Fuj, to čo si... Fuj! Sabaka jebal tvoju mať. Čo to znamená? Že máš ma rád. Biež za tým autem, Tome! Musíme je dohnať! Čo tam robíš? Kameruješ? Buzerán. Dobrý den, ja som drotené očko. Metličku treba tež do štúdia zeber, mladý pán? Dobre, čo ešte potrebujeme, pane? Vy ste rytier? Ja som Artuš. Král, veľká hlava. Haló, je tam niekto? Nerob však, to je helma moja. Nerob, to je môj meč. Pasuenta za dementa. Dobre, už stačilo, lebo ma vyhodia odtiaľto. Selassie dáva nový gameplay. Ty ma nenakrúcaj furt. Čo si myslíš? Selassie, ale to je vlog, lebo to má rovnako písmen, to není vlog, máš chybu v nazve. Čo si jebe? Takže dobre, tak kúpime 2,80 x 200 matrace. Ale ani tie nemali. Betka, prečo sa máš hrozne? Lebo ideš do štúdia. A ty ideš so mnou, nie? Prečo ideš so mnou? Musím si nohy oholiť. Však ale už si ich choď holiť, však si ich mali zholiť, keď sme došli. Nie. To nie je presný harmonogram holenia nôh. Dievčatá, máte presný harmonogram holenia nôh, alebo nie? Napíšte dole do komentu, nehambite sa. Podľa toho, jak bol, sa neholíš. To už sme dneska preberali. Niekto si na to musí vyhradiť deň. Už, počkej. Naozaj sú niektoré dievčatá také, že im trvá celý deň, kým sa zbavia o chlpe. Prečo sa o tom vôbec bavíme? Poďme stavať stolček. Čo, Betka? To musíš inak otestovať. Ako? Betka. Nie, nevyhovuje. Selassie, však natoč aj betky už konečné. Selassie, a ono je však natoč 5+5 a mobos kedy bude? To je jarná rolka. Tam sú malé deti pomleté. Á, tu je malý Číňanko. Pomoc, á. Čo klopeš? Tento mikrofón, priatelia, Razer Siren? Áno, však to máš napísané. Ale po anglicky správne by som to povedal. Že sirén. Sirene. Girezere, sirene, tento mikrofón je perfetto. Perfetto, tutti prosto, makaroni, všetko vydrží, nevadí, namočíte do soce, tomato soce, pasta, mušrony. Mali sme spraviť to, že... Ja pracujem s autistami. Čo? Pohode, ináč keď sa kúknete sem, tu sú všetci zamestnanci, tohto volám Slážo, lebo je taký flakatý, škardý, fejkový cigaň. Ty kokos, on to fakt funguje! Ty kokos! Výborný polievka bude, omietka, základ, musí byť dobrý. Trošku sadra robí správna hustota a farba. Biela farba bude biela krémová sadrokartonová polievka, soap, very good. Musí jesť very hot and kusok kamen. Dobrý je kamen, najlepšie čo vypadne zo steny. Ten najlepší je kamen, kúsok betónu, zahryzneš, zuby preč, všetko vercekov. Very good. Mua. Horí. A on že, čo horí? A že, horí? A ona že, čo sa deje? Ja že, obývačka horí. Ona normálne šprint do obývačky, tam plameň postrop normálne,
ona zobrala takto kýbel, celé to zaliala, sviečka uhasená a potom som aj ja uhasil sa sám, jak ma zapálila, späť mi lahla k teba. Vítam vás pri ďalšom Bad-Kid, dneska vám poviem, jak som sa dosral a Ujo Paťo to musel po mne upratovať. Moje meno je Mename Selassie. Priatelia, zdravím vás Strašilko a dnes vám poviem nádherný príbeh, keď bol ešte Sláško malé chlapčiatko, on bol takýto malilinky, takýto prťavučky. Tak keď bol taký malinký, tak sa posral. Ale viete, ako sa posral? On sa mi posral normálne tak, že takto som mal celú ruku obsratú. Prečo takéto veci rozprávaš ľuďom? Čo to má znamenať? Ale ja som ten príbeh... A ty čo robíš? Áno, auto nejaké, čo tam hodí. Ale nehľadaj auta, ty teraz žiadne. Hej, no sa... Počúvaj tento robotník, čo nám tu chodí pomáhať. To je on, pán Boris. Pán Boris! Duk. Daj pána Borisa. Papagáte. Nebol som svetový, ale pípaný majster sveta. A daj oného tohto škoticepsa. Šikaj bombače. Makli fana Istor. Keď ťa dokáže sen, tak ťa dokáže celého. Tak to je pena. Ideš. Ryb, deti. Páťo, to čo robíte? Dnes som dement, hej. Proste... Možno... Čo sa Prečo sa smeješ? Ja iba tak, že tiež som si to pomyslel pri tom vlogu, že ty čo vymýšľal za kokotiny. Najprv to nalepím na toto, potom to nalepím na toto a potom na toto. Nevyšlo ti to, Betka, tentokrát. Na budúce. Môžeš to skúsiť na budúce. Že Evžen sa úplne hambil. Normálne prišli baby, veľmi sympatické. A Jakub, on bol úplne ticho. Jednu vymenili. On bol ticho úplne. On to teraz zahovára, ale on bol úplne ticho, on sa normálne hambil. Ja! Koko! Ale žuhadlo. Teraz ideme do Alzy nakúpiť nejaké veci do štúdia. Áno, to máš za tie lajky, si môžeš nakúpiť. Áno, lebo dali ste 36 000 lajkov, tak som dostal 36 000 eur na účet. Áno, a kedy už bude mať Strašil Grill? Už to máš 38 000 Ne, však ale to len aby som zarobil z lajkov. Jaj, že to si ho ofejkoval, hej? Strašil nebude mať žiaden grill, čo ste Ty normálny? si ho ofejkoval? Áno, ja som faker. A ty Evžen, ty čo na to povieš, akože? Ty sa len tak ukáže, alebo čo? Hej? No, už máme po flaši. Je to dobré, Paťo? Je to dobré? Toľko cukru som už v živote nemal. Ale ty dáš tak moc. Čo tu máme, darček? Dolce, gusto, čočočino. Selassie, a prečo robíš reklamu Nescafe? Veď robia pokusy na ľuďoch. Dobrý deň! Keď chcete dobrú kavičku z tohto automatu, zeberete takéto, otvoríte. Musíte nejako... Počkať, vypnem. Nejde mi to otvoriť, Paťo. Otvoríte, vyberete, zeberete Dolce Gusto, vložíte dnu, zatlačíte dole, vyberete akú kávu. Veľa, málo, dáme takto. Aj stredný. Stredný, to bude veľa. Stlačíme gombík, keď je zelené, dáme, či chceme studenú alebo teplú. Dajte menej, veď Ticho. Preteše vám to. Nevyprávaj tu, mladý. Preteše. Mladý, Kúpi si nový kávovar a zajbe ho. Dobre, dáme ho jedno mene, lebo Evžen tak povedal. A teraz páčku doprava. A pozerajte, jak naplní sa. Akurát. A máme kavičku hotovú. Selassie, a koľko ti zaplatili za lajky, že robíš reklamu na Ďakujem, Dolce Gusto? ďakujem Nescafe a SodaStreamu, že zaplatili 10 000 eur. No, vnúčik, ale však choď trošku von sa zahrať. A vy poviete, ale babina, ja nemám kamarátov. A ona, že dobre, tak zahraj si nejaké Vovko alebo niečo. Ujo Paťo dones toto, Ujo Paťo dones hento, Ujo Paťo vybav toto, Ujo Paťo vybav hento. Ďakujem ti, Ujo Paťo. Som počul, že si tam pindal volačo. Tipity, topity. Rady do života od Selassieho. Svoje telo som chcel povedať, som sa zamotal. Selassie, ale ty furt robíš reklamu v týchto flokoch. Ďakujem, Betička, že sa o nás staráš. Čo je, Betička? Ja som hladná a tebe smrdí ruka.
Ja som tiež mega hladný, Betka. Tak mi pomôže, bude to rýchlo. Evžen ti pomôže. Nové čierne tričko som si zašpinil, jak úplný primitív. Niečo, Enzo. Vincent. Vinco. Ty degeš, neschovaj sa tam za grill. To Dušan vie. Dámy a páni, takto tancuje Žolo v klube. To som robil na podvici, takto som mal ruky a tak na rukách som to piekol, lebo to je tak najlepšie, lebo to je na prírodno. My vegáni to takto robíme. Jau, dal som si to na nohu. Nestačí, že si rozbil gebulu. Ešte si aj nohu polámeš. Chcela si však, čo už ty není normálny naozaj. Môžeme ísť váriť to píko, konečne. Čo hovoríš? GTA Online naživo. GTA Online, tomu ver. Není čas strácať čas, pomer rovno na to, kľúci. A ty čo ideš robiť s tým rebríňakom? Jaj, no ale poradne si to vymeraj. Pekne to odmeraj, Encian, dobre? Tak, pekne vyzuj sa, naprav si vajca, nech máš kamel fajnový. Trošku dáme takú malinkú zmenu, OK? Ty vole, to ani ja nemám. Čo? Oni majú bazén. Ja keď som bol malý a boli sme s rodičmi na výlete, tiež tam boli husy, ale boli biele a jedna z nich ma naháňala, ja som sa veľmi zlakol a utekal som s plačom, takže už si to nechcem zopakovať. Betku raz podobala slepica. A kam? Do kotníku? Do prsta. Prvá dedina. Nepodávame jedlo, iba kofolu. Čiže sa mi aj vyplo auto, lebo má start-stop funkciu. Štop. Že som povedal štop. Start, štop. Ježišma. Hej, vyhral som. Čo? Neviem. Nie, to je môj jednoroh, daj. A pozri sa. A ešte to nie je všetko. Here's Johnny! I like. Ty si dobrý degeš. Idem si najprv odpojiť počítač, dať ho tam, prepojiť ho, vypojiť ho, zapojiť ho. A bude to veľmi extra super zabavné. Vidieť, hej? Napíšte do komentu. Dajte like, dajte subscribe, dajte koment. Ako sa máš? Ako shit. Prečo? Lebo som sa včera opila. Čo? Kedy mi nafarbíš vlasy? Keď sa vrátiš. A čo to je vlastne za nápad mi nafarbiť vlasy? Neviem, chcem to na niekom... Chcem vedieť, ako to bude vyzerať, aby som si to potom mala dať ja. Čo? A čo keď mi pokazíš vlasy? Tak ich nebudem mať aspoň pokazené ja. Hej, to není fér. Tréningom v cvičisku. Čo je vžen? Cecky už vidíš? Ukáž cecky? Dva týždne chodím cvičiť a pozri, aký som. Ty kokos, bráško. Dobre, ne? A bude to v prdeli, dámy a páni. Takže velice sústredenie veľké teraz mám. Nie! Do Nie! Začína, dámy a páni. Strašne sa teším, velice prevelice. To je veľká sabava, Selasi. A to ty sám od seba takéto robíš? To som dostal príkazom, že počuj ma, ty malý potkana, ak tu chceš byť v štúdiu, tak okamžite začni robiť kabeláž. Dáme teraz hodinu tréning, potom idem hodiť Evžena na stanicu, lebo ide do Liptovského Mikuláša. Mal som dneska biele tričko, nič som nedol a zajebal som si. Budem musieť kúpiť, Počúvaj, keď mi doškrabe to kreslo, Edin, ja ťa zabijem. Už mňauka, už se srať, Edin. A takto Edinová mačka obsrala Selasimu štúdio. Edinová mačka normálne... Pýtam sa, môžem dať tej mačke mlieko? A Edin, že jasne, však daj trošku, ale len trošku, to znamená len trošku, ne? Keď bude môcť mňaukať, tak znamená, že je treba srať. A normálne tá mačka to začala pobehovať, Edin sa ju snažil držať v tom jej onom pelechu, alebo čo to je. A zrazu tá mačka ušla cez polplejsu a jak ju Edin chytil, dostala sračku a normálne to tu takto povypadávalo z nej. Celé zlé, dámy a páni, celé zlé je to. Že dobrý deň, pán Slašanský, tu máme pre vás balíček. Že do pol hodinky budem na vašej adrese, mladý pán. Lebo dnes nemajú rád nahadené. Východňare moje krásne, moji zlatí východňarskí fanúšici, ktorí sa stále neustále sťažujú. V Košiciach nič není, prečo není nič v Kosičách? Selasi, však dajme palienku, nie? Selasi, to koľko máš počítač?
počítačov. A mne voľaký dáš, však ty si bohatý. Už si špinavý? No a musíš to tam tlačiť. Nepláč, Enzo. Vyzeráš jak sic do Biladovej, ty kokos. Puškík. Evžene, jaký máš postoj? Ja mám 12 rokov, chodím na box už 20 rokov, jaký máš postoj? Tak to ukáže, jak sa boxuje. Takétujem. A to musí byť plynulá otočka, než sa zastavíš v polke. No, a teraz sa dogrcáš z tej sviečkovej. Dobrý deň, pán Slašanský, sme tu na adrese. A ja že... Tuška, viete, už dávno bolo, kedy v nej niečo bolo... Máš roučov, ale ty vlastne na tej roučov nejsi selasi. Ako je to možné? Po nejaký ten snack na ranajky. Každopádne teraz tu sedím s Čajlom. Serus, bračko, serus Damiky a Penkovia. A s ometkovým démonom. Čaute, feláci. A však povedz volačo. Však poviem ti, feláčo, čaute, feláci, jak sa má? Volaký telefon, feláci, nemáš Nebuď som moderátor. Volaký telefon chceš? To taký fajnový. A jaký by si chcel? iPhone 7 nemáš. Tak tu nemám. Vieš, čo to je šoferovať takú osobnosť? Proste ako seba. Lebo... proste je to ťažké, vieš. Sa bojím, že havarujem a potom čo? Vieš, ty zomreš, to je pohoda, kamo. Iba kus papierov, vieš, ale ja. Všetci diváci budú plakať. Takú legendu na internete. Akože ja? Nie, ja. Povedz volačo, čo je toto za budovu? Je židovská synagóga. A to máte také v Košicoch? To my máme všetko, my sme multikultúru. Multikultúrne. Áno. No, máme černých veľa, bielých tež trošku. Žltých na Blšáku tež máme. A tam predávajú volačony? Však na Blšaku. Na Blšáku už volá razia policajná. A už nepredávajú? Nepredávajú. Prešov je predmestie Košíc. Tam to končí, tam Slava, ale zase nie je to ani také malé ako Prešov. Že je to také nejaká zlatá stredná. Pohode, Čajlo? Ale chápeš, taký Ježi Babin potrat more by to boli. Kokočiny proste, hej. Veľa z vás nadáva, že sú platené. Áno, pozadia sú správne. Vlogery. Aha, tu som medzi vlogermi, ja som medzi vlogermi, Betka. Ja som vloger. Doke TV, však to je ten grafitový, čo čmára po tých stenách, nie? Ten americký taký, čo on po americko vypráva. A však ale zrebný, on není on je vloger, však on je filmový, on večerné, celovečeráky robí. To je režisér, aj kameraman, aj herec, aj Justin Timberlake. Čau, Filip. Čaute ľudia, ja som ten chalan, ten s tými 3 otáznikmi z videa. Ten, čo skateuje? Čo som skejtoval tam, áno. A už rozprávaš? Rozprávam, no som sa naučil. A to kedy si sa naučil? Však vieš, do školy, tá slovenčina, matematika, tak som si dal 2 plus 2, 4 minus 1 je 3, quick maths, chápeš? Som strašne hladnučký. Budem do nich prdzet. Že daj mi podpis a hento a poďme tam a tam a tam a tam. A došla taká mamička. Tuto s mojím synom sa iba odfot trošku. Tu ho takto postavím pred teba a ty sa usmeješ do kamery a ja odfotím. A ja že ospravedlňujem sa, ale proste fotiť sa budem až keď dohrám s fanušikmi. Teraz hrám s fanušikom, nebudem sa fotiť ona. Však ale tu len sa usmej do kamery, more, odfotím ta. Prosím vás, môžete ma nechať? Ja teraz mám proste program, hrám s fanušikom. Ježiš, no tak poď Milanko, ideme preč, lebo on sa hrá, on sa nebude teraz fotiť. A ja že prosím, že ja vám normálne slušne vysvetľujem, že tu mám program a jak som ja rozprával, tak ona dobre, no tak hraj sa dobre, čau. A ja som len zostal pozerať, že to vážne. Sela si, prečo furt grgaš, ty nechutné prasa? 300 282 podpisov som rozdal, prosím pekne. Bola na mňa väčšia rada ako na Goga a na Jirku Krála. Ahojte, priatelia. A som veľmi rád, že som to našiel na tom YouTube. Na tom YouTube som to našiel. Tak tam je dobrá stránka. Som kúpil novú vrtačku, Paťo. Ježiš, ty si mi inak pokazil vrtačku, som si spomenul. Ja som ti pokazil vrtačku, tá vrtačka už bola pokazená. To, že vrtala stále je jedna vec. Ona potom už vrtala tak, že som musel tú spúšť dať doľava a potlačiť. A potom už nevrtala vôbec.
To je farba, bracho! Nádherná! Kokose, pomoc! Príšera! Pula, vujta, stika, nigga! To boja vojaci! Čo mám robiť teraz? Pomôžte mi, volá to. Vyskúšame. Za pokus nič nedáš, Selasi. To sa naučte aj vy, že za skúšku nedáte nič vôbec. Iba 60-eurové pozadie. To pozadie dobre vyzerá, ale ty si tam škaredý, ako ja. Jak škaredý, nemôžem byť. A koľko to má, ako to má vyzerať? A nemám hlavu urezanú. Nie, ale veľkú ju máš. Nemám ju veľkú, Paťo, prestaň. Vyzeráš ako brat. Nevyzerám ako Evžen. Ešte mám asi tak 2 hodiny v noci, čo spávam, tak... Big up.